Kosta, Smolena, vítáme vás. Smolenatár. A nebo že sa táto pani dneska dávala Petre nákup. Naši chlapci, na pravíčko dámy. A dneska tu zapíjame narodeného synčeka, gratulujeme, nech je šťastný, zdravý, aj pani manželka, a nech otecko má radosť do synčeka. Aby si bol pokladný, za to, aj na krstenie, aj na svadbu, temera. Delo, del. Jediný nákladok, doma. Tak prajeme chlapečkom všetko dobré, nech je otecko píši na svojho syna. Počúvaj, to je normálne, že sa zapíja. Lado, Lado, hene si troška. Trošku, ale na to. Na to. Denešku, zdravím tě, kamaráde. Na to! Ahoj! My jsme mali rezerváciu, povedli. My jsme mali rezerváciu, to mali oni. Ano. To mali oni rezerváciu. Jak to tak byla vaša žena? Ne, to to mali oni. Ona nevedela, nie je zdieľtená. Na zdravie. Na zdravie. Na vás Bachtáro, čiže vyťahujem sa právo. Ahoj, Ivanku. Na Bachtáro, čiže právo. Te fúro, te... Ej, sto na zdravie. Na zdravíčko na toho chlapečka. Na zdravie, na malého Čuťa. A jak sa volá? Čuťo. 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 Tvojho otcovi. Tak. Čuťu, Hírešov otec bol. Temerav, Hírešov. Čuťu, nech mu je zemlachta na druhej strane. Pán Božko. Tak. Nech mu svieti Temerav, Bachtálo tam, tak. Aj naň ho teda. Tal Bachtálo by pijavel u Maťo Hírešov. Ja zima škarame bez ešte. Keby tu bol, aj Federa Vilovami. A teraz nebudeme si, my máme čo rezervácii. Takže budeme rezervácii. Takže budeme rezervácii. Lieskovec na želenie zoberať. Koľký ste? 4. A to oni mali rezervované. Nevedela mať. Ktorý je Hermann? Ktorý je Hermann? Chlapi, oni to mali rezervované. Nevedela jeho mať, kam to mal, boli rezervácie. Bez peskány, ako to.